Martin, víťazstvo 2-1 nad Švajčarskom, ale nerodil sa. Takže ako hodnotíš ten zápas? V prvej tretine sme nastúpili do toho zápasu trošku ustrachane, ale stále sme plnili tie svoje veci, ktoré nám tréner nadiktoval pred zápasom. V druhej tretine sa hra vyrovnala, dali sme, aj keď možno šťastnejší gól, ale v tretej tretine sme už diktovali tempo hry my a dovedli sme to do víťazného konca. V prvej tretine oboj strane veľmi opatrný hokej. Čomu to pripísať? Ja by som to pripísal tým vlastne tou opatrnosťou, to bolo vlastne kvôli tomu, lebo sme nevedeli, čo od supera čakať. Vlastne chceli sme ho zaskočiť a hrali sme vravím. Snažili sme sa hrať vyrovnaný hokej, aby sme nerobili chyby. Na druhej strane nehralo úlohu možno aj to, že už oba tými mali istý postup do štvrťfinále, že ako keby chýbala motivácia, aj keď samozrejme vrebolo to vyhnúť sa Spojeným štátom americkým. Nám tréner nadiktoval, že my si musíme v prvom rade sústrediť na tento zápas, musíme makať naplno a že tento zápas im jednoznačne vyhrať. Švajčiari dostali od Fínska a Kanady v oboch zápasoch 7 gólov, takže vy ste ich prekonali len dvakrát. Myslím si, že sa nás tak dobre pripravili, alebo vám nesedí ten štýl hry, pretože napokon aj v Piešťanoch vo februári ste sa proti herne trochu trápili. Oni majú ten aktívny kanadský štýl hokeja, oni nahrávajú si, strieľajú, dohrávajú hlavne súboje, robia nám ten hokej nepríjemným, ale vravím, dneska sme sa im vyrovnali a zvládli sme ten krok, ktorý sme chceli zvládnuť. Zastavu 1-1 pred treťou tretinou, ako zneli vtedy pokyny v šatni? Že máme stále pokračovať vo svojej hre, že máme byť pokorný, skromný, nerobiť chyby, nevyrážať dopredu, neprepadávať a že ten náš gólik a to víťazstvo príde. Švajčar ste nepustili do nejakého veľkého záverečného tlaku, aj to, že odvolali brankára 40 sekúnd pred koncom, o ničom svedčí, čiže spokojne si, ako ste zvládli ten záver zápasu? Áno, určite sme spokojní, ako sme zvládli záver zápasu. Povedali sme si veci, ktoré musíme tam v závere plniť a dopadlo to, ako to dopadlo. Štvrťfinále. Ešte neviete, kto bude vašim superom. Česko, Rusko je to momentálne 4-3, ak Česi ešte pridajú jeden gól, tak budú vašim štvrťfinálovým superom. Zatiaľ to ale teda vyzerá na Rusov. Je niekto, ešte teoreticky môžu skončiť na druhom mieste aj Švédi za určitej konštelácie, ale je niekto z tých troch superov, koho by si si najviac želal, ktorý by bol podľa teba najhrateľnejší? Ja poviem pravdu, ja som sa na toto vôbec nepozeral z tohto pohľadu. Ja sa pozerám len na ďalší zápas, a koho nám pridelia, toho nám pridelia a ideme postupnými krokmi až na najvyšší vrchol tohto turnaju. Keď trochu predbehnem čas, čo môže rozhodovať v tom štvrťfinále? Vo štvrťfinále môže rozhodovať každá chyba, hokej hra chyba, kto ich spraví menej, tak ten zvíťazí. Fanúšikovia môžu byť aj oni tým jazyčkom na váhe. Predpokladám, že budú asi hnať vás najviac. Určite fanúšikovia sú tu v Poprade neskutoční a verím, že sa bude ich fanúškovanie len stupňovať v ďalších zápasoch.